Príjemné nedeľné popoludne, vážené dámy, milí páni, ctení hostia, milí účastníci celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky choreografií folklórnych súborov a tanečných zoskupení Jazykom tanca 2022. Vyhlasovateľom, odborným garantom i finančným prispievateľom súťaže, ktorej krásne dva dny máme za sebou, bolo z poverenia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky Národné osvetové centrum. Organizátorom bolo Podporianske osvetové stredisko zriadovateľskej pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja. Podujatie z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Za spoluprácu ďakujeme aj mestu Zvolen, Centru tradičnej kultúry v Detve, divadlu Jozefa Gregora Tajovského, Milanovi Malčekovi, firmám Aquatrade Slovakia, Zlatý vršok, Dr. Gerard, Strednej zdravotníckej škole Rozvolené a Stredoslovenskému osvetovému stredisku. Podujatie sa realizuje pod záštitou predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja pána Jána Luntera. Pri tejto príležitosti mi dovolte privítať aj medzi nami podpredsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, magistra umenia Romana Malatinca. Vítajte teda tu na galaprograme spojenom s vyhlásením výsledkov celoštátnej súťaže. A dovolte mi dať teraz slovo riaditeľovi Podporianskeho osvetového strediska Rozvolené, doktorovi Jaroslavovi Černákovi. Pekný deň, milí poporici. Počas týchto troch dní sme tu mali najlepších z najlepších v rámci Slovenska a porota dnes vlastne dala nejaký verdikt a dozvieme sa, kto je naozaj najlepší. Ja som v piatok povedal, že koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom. My ako folkloristi máme jeden spoločný jazyk a to je tanec, hudba, spev. Počas týchto troch dní takto krásne v tomto duchu sme aj sa bavili. Ešte by som chcel využiť tento priestor na to, že chcel by som poďakovať všetkým, ktorí participovali na organizácii tejto krásnej akcii, a to sú, to je personál Národného osvetového centra, Podporianskeho osvetového strediska a divadla DJVT. Zaslúžia si naozaj krásne odmeny. Prepáčte, ešte chcem jeden potlesk, a to je pre porotu, lebo boli fantastickí. Ďakujeme riaditeľovi Podporianskeho osvetového strediska a teraz pozývam na slávnostný príhovor generálneho riaditeľa Národného osvetového centra, magistra Erika Kryšáka. Dobre, po obede, milé dámy, vážení páni, dovolte mi ako predrečník poďakovať všetkým od organizátorov, spoluorganizátorov, všetkých partnerov, všetkých tých, čo pomáhali toto podujatie naozaj úspešne po koľkých 5 rokoch, tak to zase naživo. No, viem, že už je to dlho, lebo ten COVID nám zobral pomerne dlhú časť života, ale som naozaj rád a chcem poďakovať hlavne vám všetkým, čo ste prišli súťažiť a teda predviesť sa, lebo ja to slovo súťaženie verím tak za sebou. Nemám nejaké veľké vyhlásenia pripravené, ale viem, že porota tie vyhlásenia má, tak uvidíme za chvíľku, držím vám palce. Koľko slova organizátorov a vyhlasovateľov, nuž a čím bola doktoročná súťaž špecifická, tak nám by ste prezradili osoba najpovolanejšia, konkrétne predsednička odbornej poroty v kategórii A aj B, doktorka Lenka Šútorová-Konečná. Ja by som v mene poroty chcela v prvom rade veľmi pekne poďakovať všetkým účinkujúcim a najmä ich vedúcim, pretože mali sme nieľahké rozhodovanie v tomto ročníku. Videli sme veľmi veľa zaujímavých, tvorivých prístupov a veľmi kvalitné, dobré interpretačné výkony. A naozaj v tomto ročníku to nebolo ľahké a preto obrovská vďaka patrí práve tým vedúcim, ktorí dokázali udržať
tieto najlepšie folklórne kolektívy, ktoré sa stretli na tejto celoštátnej súťaži v roku 2022, aj po tom neľahkom pandemickom období, kedy vlastne 2 roky mali tú svoju činnosť veľmi obmedzenú a napriek tomu dokázali zo seba vydať maximum a na javisku sa zdalo, že vlastne žiadna pandémia veľmi nebola, keď sme zhliadli tieto kolektívy. Takže ja im veľmi pekne ďakujem a nech robia tú krásnu robotu ďalej, pretože jedine prostredníctvom dobrých vedúcich môžu tie informácie o našich tradíciách byť odovzdávané ďalším generáciám, čo je teda jedným z našich hlavných cieľov. Počas tohto víkendu sme videli súťažné diela v kategóriách A, choreografie prezentujúce tradičnú formu folklórneho materiálu, a kategórii B, tanečno-divadelné diela vychádzajúce alebo inšpirované tradičným materiálom. Súťažné choreografie boli zaradené do zlatého, strieborného alebo bronzového pásma a laureát v každej kategórii, prípadne tie ďalšie ocenení, sa predstavia na folklórnom festivale Východná a festivale neprofesionálneho umenia Tvorba v Bratislave. Ďakujeme pekne a my už pristúpime k vyhodnoteniu súťažných čísel v kategórii A zaradeným do pásiem. Kategóriu hodnotila odborná porota v tomto zložení: predsedníčka doktorka umenia Lenka Konečná, doktor umenia Jozef Krasula, doktorka Andrea Jagerová, Zoltán Žuravský mladší, magister Alfred Linke, magister Michal Noga a doktorka Katarína Babčáková. Poprosím sem k nám na scénu všetkých vedúcich a autorov choreografií interpretovaných folklórnymi súbormi Urpín, Mladosť, Háj, Šaran, Považan, Čalokúzi, Borošťan senior, Rutenia a Červočan. A poprosím predsedníčku a členov odbornej poroty spolu s pánmi riaditeľmi, aby odovzdali diplomy a ceny. Strieborným pásmom v kategórii A boli ocenené folklórny súbor Urpín z Banskej Bystrice za interpretáciu diela Zázrakovo spoluautorstve Michaly Hubert a Pavla Martinku. Folklórny súbor Považan z Považskej Bystrice za interpretáciu diela Odpoludne na ducha v autorstve Milana Jankovieka. Folklórny súbor Čalokúzy z Dunajskej Stredy za interpretáciu diela Tance z Medzipodrožia v spoluautorstve Klaudie a Gábora Gálikovcov a Atilu Oláha. Ďalším oceneným je folklórny súbor Borošťan senior z Drnavy za interpretáciu diela Prinísli sme Kmotrovský dar, tance z Bidoviec v autorstve Tibora Krištofa. Folklórny súbor Čehovčan z Bardejova za interpretáciu diela z Raslavíc autora Stanislava Udermana. Zlaté pásmo v kategórii A získali univerzitný folklórny súbor Mladosť z Banskej Bystrice. Preleť vtáčku, preleť v spoluautorstve Martina a Tatiany Urbanovcov, Matúša a Ondreja Drugovcov a Pavla Martinku. Blahoželáme. Folklórny súbor Háj z Rýnavskej Soboty.
nebudem darmo, rytmovačky z Vyšnej Slanej v autorstve Vladimíra Nemčáka. Ďalším oceneným je folklórny súbor Rutenia z Bratislavy. Je to za interpretáciu diela Jar na Podkarpatskej Rusi v spoluautorstve Slavomíra Ondejku, Petra Štefaniáka, Radoslava Kertisa a Ondreja Fašúta. Ďalším oceneným je folklórny súbor Šaran zo Šale. Za interpretáciu diela Primlienie v autorstve Slavomíra Ondejku. Poznáme teda mená ocenených a poprosíme jednu spoločnú fotografiu. Srdečne vážne, veľmi pekne ďakujeme a nech sa páči, milí autori a tvorcovia, a postavte sa do hľadiska. Kategóriu B si pôjdeme vyhodnotiť o malú chvíľučku. Dámy a páni, kategóriu B hodnotila odborná porota v zložení predsedníčka doktorka umenia Lenka Konečná, doktor umenia Jozef Krasula, doktorka Andrea Jagerová, Zoltán Žuravský, mladší, doktorka Barbora Morongová, doktor Peter Obuch a magister umenia František Morong. Na scénu pozývame teraz vedúcich a choreografov diel v kategórii B, ktoré interpretovali folklórne kolektívy Hornát, Čavlovo, Kunšt, Ilošaj a Hojana. Pásmom v kategórii B bol ocenený Klub autentického folklóru Hojana zo Žiliny za interpretáciu diela Aqualité v spoluautorstve Mateja Beňa, Lucie Bačkorovej, Daniely Simanovej, Korol muzičke zo Skalitého, Márie Mahutovej, Miroslavy Palanovej a Bartolomeja Miešťaka. Zlaté pásmo v kategórii B získali folklórny súbor Čalo zo Šamorína za interpretáciu diela. Interpretáciu diela Byť viac v spoluautorstve Mirtil Nagy a Imreho Madošaja. Tanečná skupina Kunšt z Bratislavy za interpretáciu diela Oni. Dielo vzniklo v spoluautorstve Lucie a Michala Nogovcov. Ďalším oceneným je folklórny súbor Ilošvaj z Veľkej Idy za interpretáciu diela Ich ma nesú. Dielo vzniklo v spoluautorstve Michala a Žofie Kupecovcov a Dežu Fitoša. Ďalším oceneným je folklórny súbor Hornát z Košíc. V tejto chvíli opäť priestor na jednu krásnu spoločnú fotografiu. Srdečne blahoželáme oceneným, môžete sa takisto posadiť do hľadiska.